jeseni 1949 prichádzajú do Československa sovietskí bezpečnostní poradcovia s jasnou úlohou. Vybudovať EŠTB, jej štruktúru, vyškoliť eštébákov a zaviesť ostré praktiky používané v sovietskej tajnej službe KGB. V krátkom čase sa stane štátna bezpečnosť hlavnou organizátorkou politických procesov. Tie majú zbaviť režim kritikov a nepohodlných ľudí s iným názorom. Politicky organizovaná mašinéria nakoniec zomelie aj najvyšších funkcionárov strany. Po februári 1948 sa štátna bezpečnosť stala rozhodujúcou mocenskou oporou komunistického režimu a bolo to vidieť aj na početnom náraste jej členov. Kým začiatkom roku 1948 mala štátna bezpečnosť na Slovensku len 248 príslušníkov, o niekoľko rokov neskôr, začiatkom roku 1953, už mala 2508 príslušníkov. Tento početný nárast naozaj dokumentuje to, že štátna bezpečnosť postupne prenikala do všetkých oblastí spoločenského života, medzi všetky vrstvy spoločnosti a snažila sa získavať informácie a vyhľadávať nepriateľov komunistickej strany. Či tých reálnych, alebo tých potenciálnych, alebo fiktívnych. Nemala som sa komu posťažovať. Ľudia sa tak báli jeden druhého, že ani hovoriť o ničom sa neopovážili. A ani tak mi nemohli pomôcť, lebo boli bezmocní proti tým neomylným. Ešte viacej sa nás báli, lebo keď videli, že sme v nemilosti u neomylných, vtedy sa nám radšej vyhýbali. Človek bol štvaný ako divá zver pri polovačkách. Nikde miesta ani pokoja nemal. Nevedel, čo ho ráno čaká. Či ho nevezmú a nezmizne, alebo či bude mať chlieb, alebo ho pošlú do najťažšej práce. Človek sa nikdy nedozvie, prečo a za čo je prenasledovaný. Nikdy nevie, kto a prečo je jeho nepriateľ. Vyhľadávanie vnútorných nepriateľov majú na starosti eštébáci a ich sieť agentov a informátorov. Pokiaľ viníkov nenájdu, tak si ich spolu s dôkazmi trestnej činnosti doslova vyrobia. Úlohou vyšetrovateľov nie je zistiť pravdu, ale vynútiť si priznanie. A to akýmikoľvek metódami. Obeťou vykonštruovaného politického procesu sa stane aj Valéria Matulajová, úradníčka z Nových Zámkov. Jednoduchá žena a starostlivá matka bojovala za svoje deti, ktorým režim nedovolil študovať. Vyšetrovateľom je Štefan Marušic. Brutálnymi výsluchmi si vyslúži hodnosť majora. Svedectvo o väzbe podáva jej denník. Valéria v ňom zachytila kruté vyšetrovacie praktiky, ktoré mali ostať navždy skryté. Ja som celkom ináč vypovedala, on ináč písal a musela som podpísať. Lebo mi povedal aspoň 20 krát cez vyšetrovanie toto. Kto má moc v rukách, ten má pravdu. Čo chcem, to proti vám vyšetrím. Denne som chodila 16 hodín. Neopovážila som si sadnúť, lebo aj tak som už bola prechladnutá a ťažko chorá. Nohy som mala spuchnuté a len som chodila. Celé noci mi svietili do očí lampou. Treba ešte dôrazniť, že v 50. rokoch rozdiel medzi mužom a ženou vo väzení neexistoval. Systém toho fyzického násilia sa naozaj skladal z fackovania, bitia, či už telefónou šnúrou, alebo remeňom, zväzovaním, dávaním do temnice, do samotky. Čiže veľmi brutálne metódy, pretože naozaj tým cieľom takýchto postupov štátnej bezpečnosti bolo donútiť ľudí sa priznať. To bolo to najdôležitejšie a k tomu smeroval celý ten postup štátnej bezpečnosti až k samotnému súdnemu procesu. Politické procesy sú súčasťou politického života v podstate už od antiky. Ak sa bavíme o politických procesoch po roku 1948, tak týmto termínom označujeme všetky súdne, mimosúdne rozhodnutia, o ktorých nerozhodovali samostatne justičné orgány, ale ktoré boli ovplyvňované nejakou politickou mocou. Politické procesy v podstate mali svoj vlastný mechanizmus, do ktorého vstúpalo viacero zložiek. Takou najdôležitejšou zložkou
boli orgány komunistickej strany Československa alebo komunistickej strany Slovenska. Rozhodovali o tom, ako budú zamerané politické procesy, ktoré vrstvy českej a slovenskej spoločnosti budú v politických procesoch postihnuté. Komunistická strana politicky dohliadala na procesy, ktoré pripravovala a organizovala štátna bezpečnosť. A štátna bezpečnosť sa tak stala hlavnou a kľúčovou zložkou v Československu a naozaj bolo to vidieť aj na tom sebavedomí viacerých príslušníkov štátnej bezpečnosti, ktorí v podstate rozhodovali o živote a smrti bežných ľudí. Justícia vstupovala do tohto mechanizmu ako posledná a jej úlohou bolo teda dodať zdanie legality. Takže svojím spôsobom prokurátori a hlavne súdcovia už nakoniec vynášali dopredu politicky schválené rozsudky. Ja som vedela, že už to bolo urobené. Môj obhajca sa nič neopovážil povedať. Povedal na chodbe celej mojej rodine, že všetko je márne. Už je celá vec hotová, že ja musím byť odsúdená, lebo si to želajú väčší páni. Mal zakázané hovoriť. Vrcholom mašinérie sú monster procesy, medializované justičné divadlá, ktorých cieľom je zastrašovať a vychovávať masy. EŠTB v spolupráci s prokuratúrou pripravuje doslovný scenár pojednávaní. O rozsudkoch v skutočnosti rozhodujú stranícke bezpečnostné komisie. Medzi najvýznamnejšie patria procesy s Heliodorom Píkom, so slovenskými biskupmi, s Miladou Horákovou alebo s Rudolfom Slánským. Žádám pro všechny obvinené trest smrti. Nešť váš rozsudek dopadne jako železná pěs, bez nejmenšího slitování. Nechť je ohněm, který do kořene vypálí tuto hanebnou hlízu zrady. Konštruovanie monster procesov riadia sovietskí poradcovia na Stalinov príkaz. Cieľom je vykonať čistky medzi komunistickými špičkami krajín východného bloku a primeť ich k slepej poslušnosti. Z účasti na sprisahaní v skupinke Rudolfa Slánskeho je obvinený aj minister zahraničných vecí, Slovák Vladimír Klementis. Slovenských komunistických politikov Laca Novomeského, Gustáva Husáka a ďalších súdia neskôr v menšom procese s tzv. Slovenskými buržuáznymi nacionalistami. Vladimír Klementis jako minister zahraničních věcí se účastnil na podzim roku 1949 plenárního zasedání Organizace spojených národů v New Yorku. V té době se k němu dostávají zprávy a dokonce vycházejí i novinové články, že Klementis se čeká po návratu zatčení. Na vzniklou situaci musela nějakým způsobem reagovat pražská vláda, kdy Klement Gottwald posílá osobní list Klementisovi, že se ničeho nemusí bát, že to jsou jenom fámy. Dokonce na důkaz toho, že mu nic nehrozí, posílá za Klementisem jeho manželku Lídu. Moja mama ho upozorňovala, keď šiel do Ameriky poslední raz, aby sa nevrátil. Aby sa nevrátil, lebo že sa začína kampaň proti nemu. Tak ju vysmial, že to neexistuje. Všetko je v najlepšom poriadku. Všetko je v poriadku. A vrátil sa. A však v januári ho zatvorili. Bolo to v nedeľu. Išiel von so psíkom a už sa nevrátil. Klementis byl zatčen na procházce se svým psem Brokem v lednu 1951. Byl poté převezen na zámek Kolodějí. Bylo řečeno, že jestli se nepřizná, tak že z něj bude stříkat krev. Poslednou fázou účasti štátnej bezpečnosti na príprave politických procesov bola príprava vyšetrovaných na samotný priebeh súdneho procesu. Každému obvinenému bol pridelený jeho vyšetrovateľ, ktorý sa mu v úvodzovkách venoval pravidelne a prakticky každý deň. V tých začiatkoch vyšetrovania prebiehali dlhé
nočné výsluchy, denné výsluchy, tak, aby naozaj ten vyšetrovaný bol zlomený podľa plánu, ktorý mal vyšetrovateľ schválený svojim nadriadeným a podľa plánu, ktorý v podstate každý deň aktualizovali. Zaviedli ešte taký systém, že v noci každých 10 minút zbudili, väzeň musel vstať, hlásiť sa, napríklad ja, väzeň vyšetrovanec číslo 1473, hlási stav jeden vyšetrovanec, všetko v poriadku, potom si človek ho lahnul a každých 10 minút sa to opakovalo. Jednalo sa im o tzv. Rozdvojenie osobnosti človeka, o schizofréniu, kde ten pacient, úvodzovka, ten vyšetrovanec, pravda, stráca už vedomie vlastnej osobnosti. V čem tedy spočívá vaše vina? Doznávam svoju vinu v tom, že v roku 1939 po mojom zaviazaní francúzskej výzvednej službe Sûreté Nationale stal som sa agentom západných imperialistov. Takový inžinier duše ako ja patrí na šibenici. Jediná služba, kterou mohu ještě prokázat, je být výstrahou. Pada Klementy se zavřeli v lednu 51 a mě měsíc po něm. Já jsem tam byla 2 roky a pustili mě, až když byl Vlado mrtev. Je zajímavé, že vyšetřovatelé chtěli vědět psychické rozpoložení Vladimíra Klementise, tak donutili Lídu, aby si s ním dopisovala. Každý mesiac mu jako písala list, ale tak, že je vonku. Ona vždycky dostala napísaný list a ten poslali. Písala, že ako bolo na mojej svadbe a pritom bola tej istej budove zatvorená, kde on. A jednou mě zavedli k veliteli věznice Ruzeně, Doubek se jmenoval. A ten mi řekl, že Vlado je odsouzen k trestu smrti a že bude zítra ráno popraven. To bylo 3. prosince. A jestli chci návštěvu na rozlučku. Tak jsem řekla samozřejmě, že chci. Tak mě napudrovali, naondulovali, ustrojili do civilu, aby Vlado neviděl, že jsem zničená. Ozářili horským sluncem. No a pak mě odvezli na Pankrác, kde Vlado byl. Už. A tam mezi náma byla dvojitá hustá mříž. Že si nemohli ani podať ruku na rozlúčku. A Vlado jej povedal, že teraz by ani pes odo mňa chleba nezjedol. To bola ich rozlúčková veta. Tak končí ti, kdož se provinili zločiny nejtěžšími. Zradou národa a dělnické třídy. A tak skončí i všichni ti, kdož se postaví do cesty pracujícímu lidu, budujícímu nový, šťastný život v socialismu. Riaditeľ si ma hneď zavolal a povedal mi, že je veľmi rád, že takto skončilo, lebo že si zaslúži, že on by dal obesi nie jedného, ale celú rodinu, tak aby som na to stále myslela a podľa toho sa chovala. O
otec by bol býval popravený s doktorom Vladimírom Klementisom, keby neboli vymysleli, ako to na Slovensku, že proces s buržiaznými nacionalistami. Spisovateľ Ivan Horváth pôsobil po vojne ako veľvyslanec v Maďarsku. V decembri 1950 je zatknutý a je nútený svedčiť v procese proti svojmu priateľovi Klementisovi. On sám je súdený až neskôr v skupine so slovenskými komunistickými politikmi. Proces nie je verejný, pretože Husák sa ako jediný vzoprie a odmietne vystupovať v intenciách propagandy. Ivan Horváth je odsúdený na 22 rokov väzenia. Ja som mala práve 13 rokov vtedy. Každý deň ma vodili na prízemie a tam boli na stoloch príšerné dokumenty z koncentračných táborov. Podrobné, detailné fotografie. A ja som sa musela na toto všetko stále pozerať s patričným výkladom. No vidíte, takí to boli fašisti, ale váš otec, taký bol ešte horší ako títo fašisti. Chceli, aby som proti otcovi hovorila, zrejme, aby som aj niečo podpísala. Ja som sa tak nakoniec aj tak znervove zhrútila, tú astmu som mala, takže už so mnou sa nedalo nič robiť. Až dodatočne som sa dozvedela, že v tejto vile bolo školiace stredisko pre vyšetrovateľov EŠTB. Potom ma zaviezli, to bol ústredne detský domov, Klam Martinicová ulica Hradčany. Zatiaľ, čo Horváta a jeho ženu držia vo väzbe, ich dcéra je umiestnená v detskom domove. Rodičia netušia, kde je a čo sa s ňou deje. Mala som starého otca v Prahe. No a ja som nejako chcela dať najavo, že som tam a sa prihlásiť k ním. Tak som s priateľkou, sme tak vymysleli, že v nedeľu, keď sa chodilo na spoločnú prechádzku, ja som bola v poslednej rade, keď zašli za roh, som utiekla, vedela som, požičali mi peniaze, vedela som, že ktorá električka ide na Oltranské hřbitovy. Nevedela som číslo, len som sa pamätala, ako vyzerá dom a vchod do domu. No a predstavte si, že ja som ten dom našla. Ja odtedy verím na anjela strážneho. Našla som to tak teraz, keď som zazvonila, stará matka otvoria, to nie je možné, aj starý otec. My sme toľko razy písali na prezidentskú kanceláriu Gottwaldovi a nič. No ale potom oni, starý otec predsa len nejako vymohol, že ma odtiaľ prepustili. Keď sa otec vrátil z väzenia, tak jeho veľmi, veľmi trápilo, že musel vypovedať proti doktorovi Klementisovi. Ale to som už spomenula, že im povedali, že keď podpíšu, že nebudú žiadne rozsýpku smrti, že nebudú prenasledovať rodiny. A tak nesmierne ho to trápilo. Takže keď sa vrátil z väzenia, hovoril, že kým žije, kým bude žiť, že musí dokázať, že Vlado Klementis bol nevinný. Tak ho to trápilo. No ale dočkali sa až po smrti, až v tom 63. bo otec zakrátko zomrel. My samozřejmě vnímáme tyto procesy jako nezákonné a jako vykonstruované. Nakonec to sami komunisté vlastně přiznali a přijali, že to bylo vykonstruované v 60. letech. Na druhou stranu třeba říci, že tyto obvinění a popravení, ačkoliv byli tedy obviněni z toho, že byli proti režimu, tak naopak se vlastně stavěli za budování tehdejšího totalitárního režimu. A já se domnívám, že skutečně ani Rudolf Slánský, ani Vlado Klementis nebyli popraveni za to, co udělali. Ne, že by si to nezasloužili za něco jiného, ale prostě to, co jim bylo kladeno za vinu, to skutečně neudělali. Nakonec poslední zaznamenaná slova Rudolfa Slánského před jeho popravou byla: dostal jsem, co jsem si zasloužil. V marci roku 1953, v čase vrcholiaceho kultu osobnosti a teroru EŠTB, umiera Josif Stalin. Pár dní po návrate z jeho pohrebu zomiera aj československý prezident Klement Gottwald. Funkcionári strany, príslušníci EŠTB aj politickí väzni napäto vyčkávajú na vývoj v Moskve. V roku 1956 nový sovietský prezident Nikita Chruščov odsúdi Stalinov kult osobnosti. Postupne sa otvára cesta k amnestiám a rehabilitáciám.
Paradoxne, teror stalinskej éry napokon zanietene odsudzujú aj tí, ktorí sa na zločinoch sami podieľali. Smrť vlada Klementisa bola omylom. V roku 1963 ho najvyšší súd v celom rozsahu oslobodzuje spod obžaloby a vyhlasuje rozsudok za nezákonný. Ústredný výbor komunistickej strany Československa mu vracia členstvo v strane. Vlado Klementis bol vyhlásený za národného hrdinu. Odsouzení nějakého člověka nebo jeho uzavření do pracovního tábora nebo do uranového lágru neznamenalo postih jenom jeho, ale znamenalo samozřejmě postih celé rodiny. Většinou těm lidem byly zabaveny majetky, byly vystěhovány někam do pohraničí. Jsou tam naprosto otřesné příběhy lidí, kteří doslova umírali hlady, pokud je někdo z jejich příbuzných například nezachránil. A nakonec ještě v 80. letech, pokud měl někdo špatný kádrový posudek, tak jeho děti nebyly přijímány na vysoké školy, dokonce někdy ani na střední. A je to asi to, co je na tom režimu nejodpornější, že vlastně trestá příbuzné nebo děti za to, co provedl někdo jiný. Na 22 rokov ho odsudili, ale tím, že byl po velmi zlom zdravotnom stave, dostal amnestiu od prezidenta už v decembri v 59. roku. Sme sa tešili, že budeme konečne na Vianoce, lebo posledné Vianoce sme boli spolu v 49. roku. No ale napriek tomu prišiel až v januári. Tým, že nemal občianske práva a bola taká doba, všetci známi lekári sa ho bali zobrať do nemocnice, vyšetriť ho. Takže len skutočne veľmi, veľmi krátko sme s ním boli. Chlapec bol 3 dni pred maturitou ťažko chorý, lebo práve 3 dni pred maturitou, keď mal mať najväčší kľud, dal si ho riaditeľ Rafaj zavolať a povedal mu, že ho nepripustia na ďalšie štúdium. Jeho sťažnosť vraj bola zamietnutá komisiou. 3 dni ležal medzi životom a smrťou vo veľkých horúčkach. Boli sme zúfalí. Pomoc nemohla byť žiadna. Lebo keď sa títo ľudia na niekoho nahnevali, zničili celú rodinu, nehľadiac ani na nevinné deti. Jedním je z nejsmutnejších příběhů, které můžeme v komunistických archivech nalézt, jsou příběhy lidí a dětí, které zemřely buď protože se narodili ve vězení a nebyla jim poskytnuta péče, nebo ty ženy potratily v důsledku nějakého týrání nebo něčeho podobného, nebo byly odebrány matkám a následně zemřely, byly pochovány v Ďáblickém hřbitově v neoznačených hrobech a je to vlastně taková nejtemnější stránka toho režimu, protože děti samozřejmě nemohou za své rodiče, nemohou se bránit. A jedná se vlastně o ty úplně nejbezbranější oběti toho režimu. Člověk by rád naraz všetku krivdu zo seba vychrlil jako sopka. Toľko ťažkostí cíti. Valéria Matulajová bola bojovníčka, a napriek tomu, že vedela, že už jej neostáva veľa času a života, tak sa rozhodla v takom stave po prepustení napísať a zaznamenať svedectvo o tom, že čo sa s ňou dialo. Keď som v roku 2007 navštívil Jozefa Matulaja, ktorý žil v Karlových Varoch, syna pani Valérie Matulajovej, našiel som muža, ktorý bol veľmi chorý, ktorý bol veľmi nešťastný, dlhodobo frustrovaný z toho, že prípad jeho mamy, ktorý videl jednoznačne, po oboznámení dokumentov sme ho videli aj my jednoznačne, že to bol politický proces a jedna veľká pomsta, tak on z tohto sa nevedel vymaniť vlastne až do konca života. Bohužiaľ musím konštatovať, že vybavenie podnetu zo strany generálnej prokuratúry v roku 2008, kde vtedajšia prokurátorka Jana Piršelová tento podnet zastavila, tedy uviedla, že Valéria Matulajová bola predsa rehabilitovaná v roku 1991. Ďalej uviedla, že sa nesťažovala vtedy do protokolu, keď ju mučili. A takéto rôzne absurdné veci.
Takže toto je spravodlivosť na Slovensku voči obetiam komunistického režimu v roku 2008.